Je to ďalší diel série Code Combat Junior. Čaká nás tu level číslo 43, horší chlapík. Vidíme, že táto lietajúca podpora má viacej života. Tak najskôr zaútočíme na kraba. Pôjdeme doprava. Útok, útok. A môžeme použiť aj spin. Pretože spin pôsobí všetkými smermi, mali by sme z tohoto miesta zasiahnuť aj toho kraba. Nič sa nestalo. Alebo že by to do šikmo nepôsobilo. Tak ideme do prava. A zaútočíme nahor. Takže vyzerá, že toto je tu zbytočné. Je to tak. Zostaneme na tejto úrovni. Takže udrieme nahor, pôjdeme nahor, doľava, doľava. No a potom nahor. Stlačím písmeno H, Enter, Up. A musím ísť ešte bližšie. To je príliš veľká vzdialenosť. Takže G, Enter, malo by to byť tak. Dvaja veľký. Hit spôsobuje to, že ubudnú dva dieliky zdravia. Ale nepriatelia majú 4. To znamená, že treba použiť tú metódu hit dvakrát. Ako to vidíme hneď tu. Doľava, úder, úder. Doprava, to som ešte len tu. No teraz môžem im nahor alebo nadole. Zmením to na dvojku. A metóda úder. Tu sa nedá použiť ten argument číselný, že 2. Musíme to dávať takto. Prvý úder, druhý úder. Tornádo. Tu už nemáme nič, takže doprava. Musím použiť Gčko Go. Doprava, nemusím nič mazať, hneď píšem. Go je metóda, ktorá má dva argumenty. Apostrofoch je reťazec a potom čísla. Takže som tu, zaútočiť dvakrát. Hit, to je metóda, ktorá má iba jeden argument, reťazec. A použijem túto metódu dvakrát po sebe. Potom sa presuniem doprava. A teraz na kraba stačí iba raz. A bude to smerom nadol, down. Potom sa presuniem doprava. To vyzerá ako váška. Metóda hit dvakrát. No a ešte tu vidím, že cieľ je dostať sa aj na plť. Takže pôjdem ešte raz doprava. To je metóda s dvomi argumentmi, metóda s jedným argumentom. No a metóda spin. Tam sú tie zátvorky prázdne. Ja tu som robil nejakú chybu. Keď som ho zabil, nemal som ísť nahor, ale doprava.
Čo to mám stále? A to som zabudol meniť. Aj tu malo byť doprava. Tak. Cesta bola iba doprava. No pome. Dúfam, že sa to nezaseklo. Nemám spustený žiadny iný program, takže... Dobre, konečne. Tornádo. Opakovanie. Takže to skúsim urobiť bez chyby, takže idem nadol. Down. Nemusím nič mazať, hneď píšem. To, čo je označené na modro, sa hneď maže. Utočím doprava. Dvakrát. Right. Right. Idem nadol. Jedenkrát. Utočím doľava. Stačí raz. Idem nadol. Už som tu. Útočím doprava, nie, doprava, doľava. Doľava dvakrát. Pretože sú tu 4 polička. A nakoniec na plť. Down. Cyklón. Takže začíname tu, ideme doľava, spin, to by malo zabiť obidvoch krabov, doľava, na vášku utočíme dvomi údermi, potom sa presunieme doľava, na krabov zautočíme metodou spin. Zátvorky sú prázdne, žiadny argument. Posunieme sa doľava. Sme tu. Zautočíme dvakrát doľava. Udri a toč sa. Takže najskôr ísť nahor. Potom dvakrát zaútočiť na vášku. To je smerom doprava. Potom sa točiť, metóda spin. Počkaj, idem tak na vášku a ešte predtým sa musíme posunúť doľava. Takže kraby sú fuč, doľava. Dám tišie hudbu, alebo vypnem ju, tak. Takže doľava, kde som, musím si to zopakovať, hore, zaútočím, doľava, krabov zničím. Idem sem.
ešte raz nahor, znižím vážku, som tu, zničím obi dvoch krabov, pomocou toho spinu idem doľava, som tu a teraz dvakrát zaútočiť na vážku, ktorá je doprava. Počkaj, prečo tu idem doľava? To malo byť tiež, že idem doprava. Aj tu idem doprava. Takže dvakrát zaútočiť doprava. Presuniem sa doprava. Spin. No a tu by mal byť koniec. Uvidíme. Dobre. Takže sme tu nadol. Bez hudby je to také smutné, ale tá hudba mi ide zase na nervy, tak to vypnem. Takže nadol. Teraz keď to nie je na modro, musím si to na modro vyznačiť a zmením. Takže nadol. Dvakrát úder na vážku, vážka je vľavo, takže left, dobre, bol som tu, presuniem sa na miesto vážky, idem doľava, som tu, dám spin. Obidvaja mŕtvi, idem doľava. Som tu. Na vážku dolnú dvakrát. Dobre, presuniem sa sem doľava. A spin. Metóda bez argumentov. Ešte to isté. Takže nadol. Skúsim to ešte s tým zvukom takto. Tak. Toto mi vyhovuje. Takže nadol. Na vážku dvakrát. Vážka je napravo. Opäť napravo. Dobre, tak sa presunieme doľava. Som tu. Spin. Kraby sú fuč, doľava, som tu, útok doľava, dvakrát, presuniem sa doľava a spin. Pin, stačí sa napísať enter.
Vatikán. Takže tu nám niečo nové pribudne, nejaký oheň. Takže kde som? Tu. Nadol. Som tu. Spin. To by som mal zničiť. Myslím, že aj týchto, že tá došik ma ničí. Týchto piatich. Ešte musím ísť nadol a toto je neozničiť. Tam by mal stačiť jeden úder nadol. Takže keď pôjdem nadol, zase neviem, či budem tu, ale, alebo až tu. Že by bolo prvé sem, až druhé tam. Takže ja som už tu, lebo som šiel raz dám. Dobre, takže jedenkrát zabijem tohoto. Jedenkrát doprava. Treba rozbiť tie debničky. Sú napravo. Ísť ďalej. Doprava. Zautočiť nadol. Dvakrát. Potom sa presunúť doprava. Som tu. Zase mi to pokazilo. Takže použijem metódu spin. Ty by som možno, že týchto štyro zabil. Jedno nahor. Som tu. A malo by stačiť urobiť úder nahor. Uvidím, že či zabijem túto, týchto 5 tým spinom. Nie. Takže musím to zmeniť. Som myslel, že spin zabíja aj do šikma. A tu je napísané iba 4 smery. Tak nahor, nadol, vpravo, vľavo. Do šikma to nefunguje. Takže musím si to teraz predstaviť, že ako to je. Idem sem, týchto troch zabije. Takže idem dole a miesto hit použijem spin. Zabijem zvyšných doprava, toto rozbijem, idem sem dvakrát, dojdem sem, zabijem týchto troch, pôjdem nahor, aj tu použijem spin. Vyskúšame to. Dobre. A treba ísť až o dve. To by malo byť na ktorom mieste tie dve. Jedna úder, jedna úder a potom ísť odtiaľ to až o dve. Vyskúšame to. Dobre. Jeden. Ja som teda na zlé miesto. Všetko by bolo dobré. Ale udierať, takže dva spiny, potom o jedno, to je tu udrem, a keď udrem, potom až o dva, nejako som sa tu zasekol, dobre, dobre, jedno. Udriem jedno, druhé, na spodu, spin, a potom asi idem príliš ďaleko, tu ma zabili. Takže potom to už len o jedno.
Teraz by to už možno aj mohlo byť. Tak. A ešte sa treba dostať na plť. 1, 2. Takže choď nahor. Myslím, že až o 2 treba. Tak. No a čo som to získal? Ešte som stále v tom istom svete, v tom istom leveli, som tu. Takže už viem, že keď prídem sem, s pínom zabijem týchto troch. Do šikma to nezabíja. Takže nahor, som tu, spin. Títo traja sú fuč. Idem ešte o jedno nahor. Som tu, spin. Malo by byť všetko zničené, som tu. Mohol by som ísť doľava. Som tu, zničím toto. Takže udrieť doľava. 1, 2, o 2. O 2 doľava. Takže druhý argument bude dvojka. 1, 2, som tu. Dva razy zaútočím na tú vášku. Doľava. Presuniem sa dovnútra. Mal by som byť tu, spin. Títo traja sú zničení nadol. A zničím týchto dvoch do šikma. Tento raz mi to vyšlo na prvýkrát. A ešte zabudol som ísť na plťku, takže nie. Nadol dvakrát. Čo robí toto? Zap. To by malo niečo posunúť. Zap. Zap up. Čo to urobí? Vyskúšame si to. Čo to vlastne urobila? To je nejaký spôsob úderu na väčšiu vzdialenosť. Lebo je pomerne ďaleko ten. Aha, ja som po ňom niečo vystrelil. Nejakú šípku. Tu je to. Dobre. To môžeme to preložiť vystrel. Vystrel nahor. Z-ko, vystrel nadol, vystrel do prava, stlačam len z a enter, doľava a nič nemážem, je to modré, to sa automaticky prepíše. Takže idem nadol.
pin. Zabijem týchto troch. Idem nadol. A takéto som už myslím, že presne rovnaké mal. Spin. Takže som tu, všetko je zničené. Jeden. Doprava. Som tu. Zničím to. Jeden, dva. Sa presuniem. Som tu, zaútočím dvakrát. Tu ten zapne mám. Doprava. Doprava. Idem. Doprava. Použijem spin. Idem nahor. Použijem spin a dvakrát nahor. Ľahké zdvíhanie. Takže chod doprava, vystrel, chod doprava, vystrel, chod doprava, vystrel, sa to opakuje. Takže chod doprava, vystrel, nadol. Metóda zap má tiež jeden argument. Doprava, vystrel, nadol. Čo tu nie je žiadny, takže malo by to byť hotovo. Výhoda. Asi bude treba vystreliť dvakrát doprava a znova. A viacej, trikrát dokonca. Alebo štyrikrát, keď to vždy iba jedno zobralo, tak dáme štyrikrát. Ten vystrel je slabší ako úder. Takže tu sa kombinuje úder a streľba. Naskôr vystrelíme doľava. Výhoda streľby je, že funguje na väčšiu vzdialenosť, ale odoberá iba jedno. Tak dve strely. A zaujímavé, že dve strely, že by sa on pri strele aj posúval dopredu. A nie. To on letí smerom k nám. Takže preto tak bolo. Teraz ideme doprava. O dve polička. No teraz dva údery nahor. Dva údery nahor. Len mal som ísť doľava. Tak
Takže strela, strela, úder. A potom pôjdem dvakrát dole. Ja som si to pomýlil, ja som myslel, že po tomto sa ide. Takže nepôjdeme nadol, ale koľko to je poličok? 1, 2, možno že aj 3. 3 doľava. A potom aj udierame doľava. Ja som príliš ďaleko, iba o dve. Takže strela nadol, takže tohoto zabijeme. Potom o dve polička doprava. Úder nahor, úder nahor. Takže ako čo tu máme? 3 strely doprava. Zabijeme kraba. Nie. Zabijeme kraba, vystrelíme dve strely na tohto. A sa pravde tá váška asi proti nám vyrazí, pretože je tam jeden úder. Potom pôjdem nahor. A vlastne opakujem sa do kolečko to isté. Takže ešte raz si dáme tu, že idem nahor. 3 výstrely. 3 výstrely doprava. A jeden úder. Takže sme tu, 3 strely, zavijeme tohoto, dvakrát na tohto a potom dorazíme. Potom pôjdeme o jedno nadol, to je tu. Vystrelíme, zabijeme, zabijeme. Dobre, takže máme zničené tieto dve dvojice. Potom pôjdeme o jedno nadol. Budeme tu a môžeme vystreliť trikrát. Dalo by sa to vlastne aj toto skopírovať. Vyskúšame to. Posledný. Takže trikrát strela nadol,
potom bude, zabijeme túto dvojicu, presunieme sa doprava, zabijeme túto dvojicu, potom sa presunieme znova doprava, toto, no a použijeme útok smerom nadol. Takže toto vlastne strela, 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 keď sa k nám priblíži, tak úder. Tréning na cieľ. Takže čo? Tu budú iba strely. Takže strela doprava. Na raka stačí jedno. Strela doľava. Potom sa presuniem nahor. Na tohto treba až 4 krát vystreliť. To bude strela doprava 4 krát. Toto bude 4 krát. Strela doprava, strela doprava. Strela doprava. Strela doprava a jedna doľava. No. TNT, čím spustíme? Pravdepodobne do toho vystrelíme a to TNT ich pozabíja. Takže naskôr vystrelíme doľava a potom doprava. Tak by to malo byť, uvidíme. Dobre. Kabum, to je tiež nejaká explózia. Takže chod doprava o jedno. Toto vybuchne, zmiznú tieto tri. Potom pôjdem nahor. A vystrelím tento raz doprava. Takže doprava o jedno. Aha. Pravdepodobne, keby som bol blízko, tak by ma zabilo, lebo som pri tom, takže naskôr ustúpim doprava a vystrelím. Potom sa vrátim doľava, aby som nebol pri tomto, a vystrelím doprava. Dobre. Takže ustúpime doprava, vybuchne, vrátime sa doľava a vystrelíme nahor, sme ďaleko od toho. Malo by to byť takto. Tý strel byť veľa, 2, 4, 5, 6, 7, 7 strel doprava,
Urobíme to takto, že to budeme postupne kopírovať. Tu vidíme, že by sa nám už konečne hodilo to opakovanie, 1, 2. Teraz skopírujem obi dve, tým dostanem 4. Skopírujem 4, tým dostanem 8. To by malo stačiť. Osem razy tú istú metódu. Nalákanie alebo vylákanie. Takže vystrelíme doľava, pôjdeme nahor. Tá strelba pravdepodobne vyprovokuje potvoru, aby sa pohla smerom k nám, a potom keď toto vybuchne, tak už zabije. Takže sme tu. Teraz ideme túto potvoru vylákať, tak musíme ísť doľava. A vystrelíme nahor. Neviem, nás by to do šikma a za mne malo zabiť. Uvidíme. Dobre. Jaj. Vylákal som mu, ale ešte musím streliť. Takže toto bola chyba. Vylákal som ju. Takže ako to urobiť? Som tu. Taký blízky výstrel nemôžem. Vylákam ju. No. Nalákam ju. Že by som... Nemôžem hneď vystreliť. Počkaj. Pozrieme si, že ako rýchlo to vybuchne. Tak, ideme tam, vybuchuje to hneď. Len teraz, že by nacúvať takto a stále to vystreliť. Takže nadol. Som tu, doprava. Vystreliť. A vyskúšame to. Dobre. Dobre. Vylákanie si zopakujeme. Takže, kde sme tu? Vystrelíme nahor. Tento vybuchne. Pôjdeme o kúsok nahor. A vystrelíme znovu, že by ho to TNT nezabilo. Lebo my vystrelíme do TNT. Pôjdeme nahor. A znova strieľame nahor. Zvláštne. Vyzerá to tak, že táto potvora prežije aj výbuch TNT. Takže vystrelíme na TNT, pôjdeme ešte nahor a znova vystrelíme. Sme tu. Pôjdeme doľava. Vystrelíme nadol, na túto dolnú potvoru. Sme tu, vrátime sa doprava. Sme tu, vystrelíme na TNT. Stačilo by to.
Jedna rana bude naša a zvyšok z TNT. Vystrelíme, ideme tam. Počkaj, to sa odráža tá strela. Jaj, to som nevedel. Takže dáme si to na začiatok. Dáme si to, ako to ide. Tu vidíte na boku, keď to budem posúvať, ja sám toto koliečko, že na ktorom riadku programu sme. Takže naskôr vystrelíme nahor. Výbuch. Potom idem o jedno nahor. Šipka je na dvojke. Potom znova vystrelím. Ale všimáte si, že tá strela sa odrazí. Nastane výbuch. A ja sa nemusím. Počkaj, keď nastane výbuch. Potom musím tohoto ručne doraziť. Ale tieto tri tam boli, takže dá sa predpokladať, že by to malo byť dobre. Takže doľava. Nebudem sa vrácať naspäť, len budem strieľať. Potrebujem koľko strieľa na neho. Vyzerá, že to má 4 alebo 5. Vyskúšame 5, takže toto dáme takto. Takto a ešte jedno. Uvidíme. Tak ideme tam. Asi som ešte mal ďalej strieľať. Asi až 6 potrebujeme. Alebo zmením ten program, že aby som strieľal až keď bude na blízku. Ale mohlo by to ísť aj takto. A stále nestačí. Aha. Lebo musíme splniť toto. Máme 11 dvoch. Jedna z dvoch hitov. Ale ešte hit sa nepoužil nikde. No, neviem, ja by som ten program zmenil. Toto by som tam nedal. Ako to tam bolo. Takže vystrelíme nahor, pôjdeme jednu nahor. Mali by sme vyprovokovať tohoto. To znamená, že musíme ísť doľava. Sme tu, vystrelíme nadol. Vrátime sa doprava. A vystrelíme na to TNT. Nadol. Dobre. Takže bolo treba zmazať to, čo tam bolo. Jeden riadok. Potom tam dali umyselne, alebo sa pomýlili, že miesto down dali up. Takže vystrelíme doľava. Tým vyprovokujeme pohyb tejto modrej kocky. Pôjdeme o jedno nahor, vystrelíme. Tým to zabije. A zopakujeme si to. Vyprovokujeme túto kocku, takže musíme ísť doprava, vystrelíme na ňu smerom nadol, potom sa vrátime doľava a strelíme na TNT, takže nadol, mohlo by to byť.
toto je pasca. Dúfam, že to pôjde, ide. Toto je pasca, no tak čo, vyprovokovať. A potom streliť do TNT. Takže strieľame doprava. Ideme nahor. Strieľame doprava na TNT. Priatelia. Takže čo tu máme? Ideme nahor. Vystrelíme na túto plocku. Ideme znova nahor. Vystrelíme na TNT. Takže toto TNT by malo túto kocku zabiť. A keďže názov je priatelia, pravdepodobne tieto sliepky by mali zostať. Majú aj červený život, no uvidíme, či to tak je, že majú zostať. Takže potom čo ďalej? Teraz toto vyprovokovať, takže pôjdeme odtiaľto nahor. Sme tu, vystrelíme na neho, doprava. A sa dá do pohybu a týmto ho zabijeme, takže ešte raz nahor. A ešte raz strela doprava. Toto TNT by ho malo zabiť. Sliepky by asi mali zostať. Dobre, provokácia, výbuch. Sliepky zostali. Takže sme tu. Doprava o jedno. Vystrelíme na výbušninu. Pôjdeme ešte jedenkrát dopredu. A treba ho ešte asi doraziť. Výbušnina mne ho nestačí. No takže ešte potom tohoto zničiť. Sme tu, ešte pôjdeme doprava. Sme tu. Vyprovokujeme ho. Smerom nahor, presunieme sa pod toto TNT doprava a vystrelíme na to. To by malo byť dosť ďaleko, aby nás to nezabilo. Vyskúšame. Sliepky majú prežiť. Priatelia B. Takže nadol. Strela doľava, provokácia, nadol, výbuština. Máme ho vybaveného, sme tu nadol. Nadol, strela doprava. I provokovali sme ho, ideme ešte nižšie. A strela na TNT. Sliepky majú opäť prežiť.
treba starostlivo mieriť, aby sliepka prežila, lebo keď toto vybuchne, tak sliepka je mŕtva. Takže musíme zabiť tieto dve modré potvory týmito TNT. Takže ideme nahor, aby sme vyprovokovali tú hornú. Strela doľava. Dá sa do pohybu. Ideme ešte vyššie. Strela na TNT. TNT je vľavo, takže doľava. Takže toto by malo byť vybavené. A to sa musíme presunúť o jedno, o dve, o tri nadol. Sme tu. Vyprovokovanie strelov doľava. Ísť nižšie. A strela na TNT. To je smerom doľava. Malo by to byť. Tak, ide do pohybu TNT. Provokácia. Výbuch. Reťazová reakcia. No. A máme sa dostať aj na plť. Fúha. Takže. No, ako to bude vybuchovať, ja keď pôjdem takto stredom, tak ma nič nezabije. No dúfam, že by som šiel jednoducho rovno, ale musím strieľať. Stačí raz vystreliť a potom sa len posúvať dopredu. Lebo tie výbuchy... Počkaj. Je to do šikma. Tak strelím sem. Vybuchne aj toto. Aj toto. To zabije týchto dvoch. Predpokladám, že TNT tiež nefunguje do šikma. Takže musím nejako tú reakciu vyvolať. Keby som chcel sem, alebo že by som to strieľal takto nahor nadol, nahor nadol, nahor nadol. A tu potom stačí iba raz. No, v akom poradí? Dobre, vyskúšame to najskôr. Toto približenie nemám rád. Musím to teraz dostať naspäť, takže ako to začneme? Strela nahor. Strela nadol. Vyskúšame, či to vyvolá výbuch tohoto, či TNT funguje do šikma. Funguje. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja čakal som, že to také ľahké bude. Takže doprava 7. Dobre vedieť. Výbušniny fungujú aj do šikma. Na rozdiel od spinu to funguje nahor, nadol, vpravo, vľavo. 100 úrovní. Pretože niektoré sú opakovacie. Opäť bude reťazová reakcia. Ale už vieme, že to môže byť do šikma. Takže vystrelíme a keďže to funguje do šikma,
to sa všetko pozabíja, takže stačí pravdepodobne jediná strela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 7 nahor. Majster strelby. Takže, kde sme? Tu. Nemôžeme vystreliť, by to zabilo aj nás. Takže teraz do šikma je kuriatko. No. Takže by sme museli zabiť túto potvoru iba strelbou, 4 krát po sebe vystreliť. Tak vyskúšame to tak. 1, 2, 4 krát. Potom sa presunieme na toto miesto. Sem. Tento TNT nemám ako využiť. To je, či tá strela prejde. Alebo ideme naskôr vyskúšať, že keď dáme jednu strelu, že či to prejde aj do TNT. Neprejde. Takže budeme musieť naozaj 4 krát. To je 3 a ešte raz. No a vyskúšame naskôr. Dáme ešte 5. strelu, aby som zistil, či to zabije to kuriatko. Zabije. A to je zle. Kuriatko musí prežiť. Takže toto fuč. Takže takto 4 krát a potom pôjdeme dopredu 1, 2, 3. Mali by sme byť tu. Presuniem sa do prava. Takže je dosť blízko tá váška. Tam mi odoberie trochu života. Len ako ju ináč môžem zabiť. Aha. Ja na úvod môžem ísť aj sem. Vystreliť. A najskôr sa tohoto zbaviť a potom sa vrátiť. Alebo ísť sem. Takže ten výbuch, keď toto vystrelím, sa vystrelí aj toto. Takže jedne toto dať. Prečo si môžem dovoliť. Takže ešte pre toto dáme choď doľava a vystrel doprava. Tým sa zbavíme tohoto. Potom sa vrátime doprava. Zabijeme tohoto, pôjdeme nahor. Pôjdeme sem, môžeme ísť teraz od 2, 1, 2. Tu by sme mohli použiť aj spin na tie 3. Takže mali by byť preč, som tu. A teraz raz vystreliť a potom dva razy udrieť. Lebo on sa ku mne priblíži. Takže raz vystreliť doprava a potom pravdepodobne dvakrát udrieť doprava. Tý
tým by sme sa mali zbaviť tohoto. A kde skončíme? Nahor jeden. Tu by som mal byť. Pozabijam to všetko, potom dve doprava. Dve doprava, mal by som byť tu. Ale ešte predtým môžem dať tento výbuch. Takže môžem dať ešte ďalšie, môžem dať zapom to zničiť. Doprava. Toto by malo vybuchnúť. Potom pôjdem doprava o dve. No, títo sú silní. Toto bude asi opakovanie, to bude dobré. Takže som tu. Nemám to vybuch dám, keď sa budú tie monstra približovať, takže nebudem to ničiť, toto dám preč. Vybušninu si nechám. Som tu, zničím toto, takže udriem nahor, udriem nadol, zničím obidve tie prekážky, potom musím vyprovokovať pohyb horného aj dolného. Tak horný je ďalej, tak začnem s ním. Takže vystrelím nahor a až potom vystrelím na toho spodného, pretože ten je príliš blízko. Vystrelím na dolného a som blízko, tak musím nacúvať doľava. A až potom strelím na tú výbušninu. Takže zap a je to smer doprava. Dobre, všetko to vybuchne, ja som tu. 1, 2, 3, 4. 4 doprava. No tak toto je dlhý program, ešte to budeme určite ladiť. 1, 2, 3, 4. 21 riadkov. Sa mi stalo, som to nepozeral, tak idem ešte raz. Takže spustím to. Takže zabil ma to, išiel. Aha, ja som hneď strieľal. To mám zlé poradie. Naskôr musím ísť doľava. Vnímal som to tam. Že najskôr doľava. A potom vystreliť. Tak, vystrelím. Pozabijam ho, dobre. Spinom zabijem. Pozabijam vášku. Odstraním si prekážky. Horného vyprokujem dolného. Porad je dôležité a môžem ísť na plť. Lups, to je opakovanie. To je veľmi dôležitý koncept programovania, opakovanie, slučka. Pretože človeka unavuje písať ten istý riadok kódu opakovanie po sebe. Počítače majú uľahčiť činnosť, nie sťažiť. Takže opakovanie. Opakuje sa následovným spôsobom, že dáme for, to znamená pre i v rozsahu od 0 po 2. I je premenná, premennú si môžete predstaviť ako krabicu, do ktorej postupne hádžete čísla, v našom prípade čísla. Takže najskôr renšie rozsah. Najskôr bude i 0. Urobí sa toto. Potom bude i 1. Znova sa to urobí.
potom bude I2, znova sa to urobí. To znamená, sa to zopakuje pre nulu, pre jednotku a pre dvojku, čiže 3 krát. Neviem, či to nie je málo aj. Choď hore, choď doprava. To je prvé. Hore, doprava druhé. Hore, doprava tretie. Hore, doprava štvrté by to malo byť. Nemáme tu vysvetlenie toho for. Tak vyskúšame naskôr. A vlastne to máme naznačené. Keď to máme takto. 0 je toto. 1 je toto. Funguje to tak, že toto sa ráta a toto nie. Takže som to predtým povedal zle. I sa mení na nulu, I sa zmení na jednotku a týmto končí. Dvojka už nebude. Toto číslo začína a pred týmto číslom sa končí. Takže 0 je 1, sa to zopakuje dvakrát. Môžeme to vyskúšať. 0, 1. Všimnite si, že ako sa tá čierna šipka posúva. Naskôr je I0, riadok 2, riadok 3. I1, riadok 2, riadok 3. My to chceme zopakovať ešte dvakrát, takže tam musíme dať 4. 0, 4 to opakuje 4 krát. 0, 1, 2, 3. Je to také troška zvláštne, ale zatiaľ tú premennú nepoužívame na nič iné, takže si to môžete zapamätať tak, koľko razy chceme zopakovať, také to bude číslo. Chceme 4 krát, bude tam 4, chceme 2 krát, bude tam 2. My to chceme 4 krát zopakovať. Máme tu 4 schodíky, prvý schodík, druhý schodík, tretí schodík, štvrtý schodík. A čiže si všimnite to odsadenie. To ešte ukážem na ďalšom. To je veľmi, veľmi dôležité to odsadenie. Dobre, zapakujeme si to. Toto je to odsadenie. Toto modré. Pretože táto slučka hovorí, zopakuj dvakrát to, pred čím je takáto medzera. A tá medzera sa robí tabulátorom. Keď to chcete nasunúť naspäť na kraj, tam dáte, že shift a tabulátor. Týmto skočí na začiatok. Dám tabulátor, skočí naspäť. No aké medzi tým rozdiel? Keby to bolo takto, tak program hovorí, zopakuj dvakrát to, pred čím je táto medzera. Takže by sa zopakovalo dvakrát iba chod doľava, chod doľava. Ale keď bude medzera aj tu, znamená to, zopakuj dvakrát, chod doľava, chod nahor. Chod doľava, chod nahor. Takže ešte raz. Toto by znamenalo, zopakuj dvakrát, chod doľava, chod doľava. Toto znamená, zopakuj dvakrát, chod doľava, chod nahor. Chod doľava, chod nahor. Koľko tu máme schodov? Alebo eliek teraz. Prvý krát, druhý krát, tretí krát, štvrtý krát. Takže tu bude štvorka. Jeden, dva, tri a štvrté L-ko. Pokračovať. Ešte raz. Takže máme tu dvojku. Sa to zopakuje dvakrát. I je premenná. Pre I v rozsahu od 0 po 2. I bude 0. Zopakuje sa toto. I sa zvýši na jednotku. Zopakuje sa toto. Zatiaľ sa nemusíte túto premenu zaoberať. Ešte nikdy nevyužívame. Stačí vám vedieť, že tu musí byť také číslo, koľko to chcete zopakovať. Takže počet schodov. Prvý, druhý, tretí, štvrtý. Takže štvorka. Toto je v podstate jazyk Python.
Takto sa robí opakovanie v jazyku Python. Python sa to píše ako ten had. Po anglicky Python. Dobre. A teraz. Opakovať sa môže hocičo. Keby to opakovanie nebolo, by sme museli toto napísať 1, 2, 3, 4, 5, 5 krát. Choď vľavo, vystrel nahor. Choď vľavo, vystrel nahor. Choď vľavo, vystrel nahor. Takže môžeme použiť iba 5 riadkov. Maximálne. Koľko tu máme tých krabov? Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý. 5 vystrelov, 5 krabov. Opakovanie je veľmi, veľmi dôležité. Písať dookola to isté nikoho nebaví. Môžeme pridať kód aj na koniec slučky. Takže opakuj 5 krát, choď doprava. Len tá slučka ešte nie je dokončená. Čo sa tu opakuje 5 krát? Toto L-ko. Ak to necháme takto, on pôjde 5 krát doprava, doprava. Pôjde sem, tu aj máme naznačené, kde by sa dostala. Lenže my ho potrebujeme dostať aj nahor. Takže choď nahor. Nahor je up. Ak to nechám takto, nebude to fungovať. Pretože sme si povedali, keď chceme niečo opakovať 5 krát, musí byť predtým táto medzera, odsadenie. Odsadenie sa robí tabulátorom. To je na klávesnici taká šipka. Na ľavej strane klávesnice býva. Vyskúšame si to. Necháme to takto. A ide koletnáčka iba doprava. Do vody nepôjde, takže nemôžem tam ísť. Musí to byť to odsadenie, tabulátor. A teraz to bude dobre, bude sa opakovať. Vpravo, nahor, vpravo, nahor, vpravo, nahor, vpravo, nahor, 5 krát. Tu vidíte tie L-ka. A vidíte aj na papieri. Šipka ukazuje, aký riadok kódu sa momentálne vykonáva. Tak. Takže teraz ideme z hora nadol. Doľava, nie, naskôr nadol. A potom doprava. Tabulátor, G-čko, Enter, doprava. Spustíme. Všimajte si šipky. Túto čiernu šipku. Preto sa tomu hovorí slučka. Že to ide dostať do kolečka. Štvorcová vlna. Takže čo sa bude tuto opakovať? Trikrát. Dúfame, že trojka je v poriadku. Takže choď nahor. Choď doprava. A čo teraz? Musí ísť nadol. Takže pridáme tam tabulátor. G-čko nadol. Takže bude tu. A ešte ho treba posunúť sem. A potom bude opakovať ten vzor. Vlastne bude robiť ako taký, ako keby taký štvorec, len tá posledná strana sa nevráti naspäť, ale bude takto. Takže sa opakuje teraz taký vzorec 1, 2, taký vzor 1, 2, 3 so 4 stranami. Tabulátor, choď doprava. Tieto 4 príkazy sa budú opakovať. Tak dúfam, že to je dobre.
Neviem, ako to počíta tú sedmičku. 1, 2, 3, 4. Toto, že by počítal až za 3 príkazy. Je tam trojka. Možno. Tak. Prvé opakovanie. Končí tu. Druhé opakovanie. Končí tu. A tretie opakovanie. Dokonca nás to dostane aj na pľť. Takže opakovať môžeme mociaké vzory, nielen schody LK. Čo sa opakuje, to jednoducho opakujeme. A tie slučky sú v tých jazykoch programovacích od roku 1952. Takže už riadne dlho, takmer od počiatku. Takže máme pozbierať diamanty. Opakujeme 4 krát, sú 4 diamanty, nahor na dole. Pôjdeme doľava, zoberieme horný. Takže dáme takto, nahor. Toto by bolo zle. Musí tu byť tu odsadenie. Na začiatok a šipka. Ďalší riadok. Vrátime sa dvakrát nadol. Takže choď nadol. Dvakrát. Sme tu. Aj čo sa vrátime do stredu. Vždy keď dám Enter a som tu, tak mi to automaticky dá to odsadenie. Takže choď nahor o jednu. Vždy musíme nájsť vzor, ktorý sa opakuje. A opakuje sa toto. Doľava, nahor, dvakrát dole a do stredu. Lebo je tu sme na začiatku v strede. Takže sme tu. Doľava, nahor, dve nadol, nahor. A tak do kolečka. Takže prvé opakovanie končí. Teraz nasleduje druhé. Druhé opakovanie končí teraz. To vidíte aj tu. Keď šipka skončí, keď šipka skočí na vrch, začína ďalšie opakovanie.